Keď sa 1. septembra 2015 otvorila školská brána, lavice príjmy obsadilo 24 žiakov. Netrvalo dlho a bolo vás iba 15. Z neposlušníkov sa stali školníkové obľúbené pomocné sily. U šomraných sukničiek sa stali ženy, na ktoré sa môžem spoľahnúť. Ešte som nemala triedu, ktorá by bola takto samostatná. A peace of mind, relief from the trying. I have burned a bridge, wrecked in a ditch, had to ask forgiveness. Dead ends come and go, look toward the horizon. Oh, there are stories to tell, the times we grew and the times we fell. But the road will lead us to a better place. Road will lead us to a better place. Times we grew and the times we fell. Ooh, I've been afraid some days, and the road will lead us to a better place. Oh, there are stories to tell. Times we grew and the times we fell. Držíte spolu. Čím ďalej, tým viac. A tým ste si získali aj mňa. Vidím to a som na vás hrdá, lebo viete byť vážny a viete sa smiať. Rozdávať lásku aj priateľstvo dať. Preto vám do života želám vo vlasoch hviezdy a dni plné krás, lebo mladosť je zázrakov čas.